Ľudia, v dnešnom videu budeme testovať tohle tu dve sladkosti. Prvé si dáme toto tu. Máme ich tu veľa malých. To nie sú cukríky, prepáč. Sú také tu. Máme to ochutnať. Sú to také tu malé guličky. Ukazuje, že to je kyslé a to je sladké, takže to hodnotím 1 z 10. Ľudia, som cítil, že môžu byť palivé a kyslé a obyčajne sladké. Takže idem ich nájsť. Už som mám jeden ústa a to je palivé. Ja sa mám ústa palivé. To moc štipe. Hodnotím 7 z 10. Ďalší. Tento je kyslý. Hodnotím 17 z 10. A dáme si teraz všetky naraz. To sa nedá. Dáme kyslé jelly bean. Máme veľa príchutí. A tu máme všetky príchute. Ideme si dať prvú oranžovú. Nebolo to vôbec kyslé. Cítim tam kus citrónu a pomaranč. Hodnotím 6,5 z 10. Ideme si dať ďalší. Žltý. Tento bol kus kyslejší. Bol tu príchuť citrónu. Hodnotím 7 z 10. Zelený. Mou shinde iru. Nani? Bola to príchuť jablka, nebolo to kus kyslé a hodnotím 16 z 10. Rúžový. Chutilo to ako rúžový donút. Hodnotím, nebolo to vôbec kyslé ešte, a hodnotím 1 z 10. Modrý. Bolo to veľmi kyslé a som tam nič necítil, nejakú príchuť, takže hodnotím 7,5 z 10. Červený. Bola to príchuť jablka, bolo to kus kyslé, hodnotím 8 z 10. Všetko z toho tu videa. A keď chcete viac takých videí, nezamínite, daj like a odbev, čaute!